Ciele v podnikaní úzko súvisia s tou prvou otázkou, prečo chcem podnikať. To znamená, že ciele, ktoré si človek stanoví, by mali zodpovedať dôvodu, prečo chce ten konkrétny človek podnikať. Samozrejme, záujemca podnikania si nemusí stanovať žiadne ciele. Nemusí ich mať nejako definované. Môže začať podnikať bez toho, aby mal nejaké ciele, čo chce v rámci podnikania dosiahnuť, napríklad výšku zárobku. A keď už si v rámci budúceho podnikania chceme stanovať ciele, tak tieto ciele by mali byť nejaké relevantné, mali by byť dosiahnuteľné. Nie je naozaj potrebné alebo vhodné si stanovovať nejaké ciele, ktoré sa ani pri najlepších schopnostiach, znalostiach, skúsenostiach, množstve prostriedkov nedajú dosiahnuť. Netreba si naozaj stanovovať nejaké vzdušné zámky. Stanovenie cieľov pred začatím podnikania môže prispieť lepšiemu posúdeniu podnikateľského nápadu, vôbec toho zámeru alebo dôvodu, prečo chce človek podnikať. Takže pokiaľ je človek analytický typ, tak je stanovenie cieľov, ich skúmanie a posudzovanie vhodným nástrojom, ako napríklad si uvedomiť rizika, ako s tými rizikami pracovať, ako ich obmedziť, prípadne úplne odstrániť.